kedy si začal profesionálne jesť? Že kedy sa to tak zlomilo, kedy si to vlastne uvedomil, že OK, idem to robiť akože že idem robiť to. Ja som si uvedomil, že profesionálne jem a už keď neskoro bolo. Ja, okay, že ty si profesionálne jedol zadarmo. Už keď som mal 117 kg a originál som bol normálne, že vypasený, jak taká mangalica. No ale však nečudujem sa, že každý deň 3-4 reštiky si musel obehať. Ale zase toľko nie. Dobre, 2. Ale počúvaj, to akože nemožno hádzať vínu na tie reštaurácie, to je proste... Ako hej, ešte neverím, že oni sú zlí, len ty si zlý. No jasné, jasné. Takže vtedy som si uvedomil, že profesionálne jem, keď som už si šnúrky nevedel zaviadať. A koľko máš teraz? Neviem. 95, 6. Nemal si menej už? Mal. Mal si 90, nie? To som mal si iba jeden deň. Si 5 dní odvodňoval, ne? Prvýkrát je tu zahraničný host, ale iba menom našťastie, lebo balkánska speaking spojka. Different languages sa mi nechce dneska, ale hej, taká balkánska spojka, neviem, či to tak nazvať. Balkánska. Ale celý život žijem na Slovensku, takže hej, ne? Dobre. To si inak predpripravil. No, teraz ma napadlo, jasne. Hej, sa volá, že Dragan Stojakovič, poznáte ho? Hej, počkaj, tak ja to rozvediem, lebo možno nás bude počúvať aj niekto, kto nás nepozná. No určite. Určite, veď preto hovorím, že sa voláš Dragan Stojakovič a nie si... Áno, tak mám také meno, volám sa Dragan Stojakovič, čo teda nie je slovenské meno, rozhodne z takého balkánskeho pôvodu, také chorvátske alebo srbské. Hej, a je to v podstate len kvôli tomu, že môj otec je pôvodom zo Srbska, takže mi tak nejakým spôsobom prísklo takéto meno, aj keď ja som sa teda narodil tu v Košiciach a žijem v podstate celý život. Ty si ho predstavil, keby tu emigroval. Nie, však som povedal, že celý život žije na Slovensku. Tak môj otec je život, on sa tu narodil. Vieš čo, to je také, lebo stále sa ma tiež pýtajú, či je môj otec Srb alebo Chorvát a ono to je také... To ja som sa pýtal. Akože trošku také zvláštne, lebo môj otec sa narodil v meste, ktoré je v dnešnom Chorvátsku, ale on sám seba akože je Srb proste. Identifikuje sa ako Srb. Aj keď teda môj otec je taký, že on ako keby nikdy v živote nejak neriešil, či Srb alebo Chorvát. Ale prečo na to územie, kedy to mesto patrilo Srbsku? Tak bola občianska vojna medzi nimi a niektorí sú takí, že to dosť riešia. A doteraz? Že ktorí sú akí, že ja akože nemám z toho nejaký pocit. No. Neviem, ja sa s tým moc nestretávam, neviem, jak to je, či ešte stále sú tak. A ty vieš aj potom, aj chorvátske, aj srbské? To je to isté? To je to isté. Akorát, že Chorváti, Srbi píšu azbukou. Rozprávajú sa rovnako, ale píšu inak. Hej, akože ten jazyk je úplne podobný. Počkaj, sú tam také rozdiely minimálne, že ako keby medzi anglickou a americkou angličtinou. Rozumejú si jedni aj druhý, ale čítať po sebe niektoré slova proste používajú inak pri niektorých týchto, ale rozumejú si, že je to keby to isté. Je to podľa mňa ešte bližšie ako slovenčina a čeština. Celé to bolo tak, že ja som, keď prišli tie smartfóny všetky s foťakmi, tak som si začal fotiť jedlo, len tak, lebo proste ma to bavilo. A dával som si to na svoj osobný Facebook, vlastný. A dával som to akože celkom tam často a tak postupom času, jak to išlo, tak už niektorí mi tak zvykli napísať, vieš, niektorí kamoši, počúvaj, idem s touto na rande, alebo ideme tam niekde a porad, že kde by sme mohli ísť. Super. Tak som poradil a už som mal z toho potom tak, akože, vieš, taký fajn pocit, už som videl, že ľudia si ma s tým nejakým spôsobom spájajú, ale potom prišiel ten moment, myslím, že to bol, keď si dobre pamätám, bol to asi Tomáš Bodnár. Áno. Zle si ho poslal. Nie, on mi raz dal taký, a myslím, že to bol, nie som si na 100% istý, ale asi hej. A raz mi dal taký koment k nejakej fotke jedla, že počúvaj, mňa vôbec nezaujíma, čo ty tu mal každý deň na obed, že čo tu dáva, že ona, vieš. Niečo v tomto zmysle. Ale počúvaj, ja som sa na to vtedy tak akože, ja som si vtedy akože sám myslel a si hovorím, že ty volal, však ako má pravdu, ne? Tak jasné, prečo by to niekoho v podstate, keď to niekoho zaujíma, fajn, ale úplne chápem aj, keď to niekoho akože nezaujíma. Áno. A v ten moment by napadlo, že si spravím stránku. Áno. Máš page, Facebook page. Neviem, či sa to ešte nezvolá tak, ale je to možné. Facebook page. Tak som si vtedy akože spravil na druhý deň ten Facebook page a ja som si v tej dobe, v ten moment myslel, že to bude len pre tých kamošov, čo to akože chcú pozerať. Jasné. Že tam akože, ja som nerátal s tým, že tam niekto príde aj niekto cudzí. Ale postupom času sa to tak akože nejak začalo, že neviem, po nejakej dobe tam bolo, že 100 ľudí a už som nejakých už nepoznal. Jasné. Potom 200,
a tak ďalej. A už to rastlo. Takže na Facebooku si vlastne vyrastol najprv. Tak ja som mal niekoľko rokov na začiatku iba ten Facebook page. Áno. A Instagram som si spravil, ani vlastne neviem úplne, že presne kedy, ale bol určite niekoľko rokov potom, čo už bol Facebook page. Nejaké 3-4 roky potom. Teraz to robím pamätáš dokopy si aj čísla vtedy, v tej dobe, aké to mohli byť čísla? Jaké myslíš No čísla? akože, aký si mal nakoniec sledovateľov, keď si prechádzal na Instagram, že koľko si mal? Aha, že koľko som mal vtedy na Facebooku? No, neviem. na Facebooku. Že či to bolo v desiatkách tisíc? Ani teraz som nie úplne, že v desiatkách, že tam mal nejakých 24. Počkaj, na Facebooku? Hej. Aha, že Facebook ty stále sleduješ ešte tam akože... Tak v podstate je to úplne to isté. Ja nerobím nejaký content na Instagram alebo na Facebook zvlášť, lebo ja v podstate dám identický obsah na Instagram aj na Facebook, že je to tam to isté. No dobre, ale robíš to... Ale napríklad niektorý obsah automaticky preklapám. Napríklad stories dávam na Instagram primárne a nechávam ich automaticky preklapať na Facebook. Áno. Čiže tam to ide samo, hej, čo sa týka stories. Áno. Ale príspevky, samotné posty, to si radšej dám manuálne. Osobitne. Vieš to samozrejme spraviť tak, že aj z Instagramu to preklopíš automaticky, ale tak treba na Instagram dávaš asi niekedy nejaké hashtagy. Áno, niečo inak. A na Facebook ich asi nedávaš až toľko, alebo vôbec, vieš. Ale v tej aplikácii to vieš tak robiť, že ty dáš jeden post a si ho už potom edituješ ako keby na Jasné, Facebooku. Jasné, tak máš na to milión toolov všelijakých. To je od nich. A máš aj taký plánovacie tooly. No a tam to vieš aj plánovať, ale neplánuješ, všetko dávaš real time ako keby. Že nemáš naplánované nejak príspevky. Mával si niekedy? Nie, počkaj, akože naplánované mám že si aj dopredu plánuješ, niekedy, že niekoľko dní až týždeň dopredu. Hej, máš to tak, hej? Ak sú nejaké spolupráce platené, to je vždy všetko naplánované dopredu, lebo 99% to funguje tak, že oni chcú tie príspevky vidieť dopredu, samozrejme myslím, keď robíš s takými väčšími brandami, napríklad teraz OMV, alebo takéto, tak vždy to riešia marketingové agentúry, veľké, alebo aj menšie niekedy a oni vždy jednoducho celý ten obsah, ktorý vytvoríš, oni najprv chcú vidieť, schváliť ho, či tam náhodou nie je niečo, čo by... A čo také z OMV sa môže robiť? Tak pečieš na benzíne? Nie, ako ide o to, či to má tú kvalitu toho výstupu. Väčšinou to býva tak, že keď už prídu naozaj takéto, že tie väčšie brandy, ale to je teraz úplne jedno, nebavíme sa o benzínových pumpách, ale hocčo. Áno. Keď sú fakt veľké brandy, tak oni vždy majú nejakú kampaň. Proste nejaký produkt nejakým spôsobom je zameraná kampaň na nejaký produkt, ak niečo k tomu vymyslia proste, aby nejakým spôsobom zaujali. Že vždy to je o tej kampani. Ja som sa chcel spýtať, že niečo ťa muselo odlišovať, alebo niečo muselo byť zaujímavé na tebe, keď tí ľudia začali za tebou chodiť. Myslíš, že to je o tých typoch, je to o tom, že si im prinášal tú informáciu, že proste s tým jedlom, alebo ten úspech je spájaný, myslíš, že s tým, že si to vedel, ty si mal vždy to jedlo dobre nafotené, vieš, že, lebo keby si bol food blogger, aby si fotil to jedlo jak ja, neviem, či by to akože tak akože dobre čo, vyzeralo. Fotíš jedlo? Neviem to proste, ja sa snažím, idem odfotiť jedlo, kámo, a vždy to vyzerá na piču. Ale to najprv musíš odfotiť, až tak začať jesť, vieš, že v polke hotdogu. Ja to fotím na konci, kámo. Ale počuj, ale nejde ti akože fotiť iba jedlo, alebo všeobecne? Že neviem, ako, keby... Lebo ty akože človek takéhoto akože umeleckého talentu, však tetuješ a tak ako to mi príde také, že tak kompozícia farby nejaké dačo, tak by som očakával, že budeš vedieť. Presne fotiť. tak, ale to by som robil v takom prirodzenom prostredí. A keď to mám robiť niekde ako keby na verejnosti, vieš, že mne bráni ako keby sa uvoľniť a odosobniť od tej situácie, že som v reštaurácii, že sa idem najesť. Presne, a nie, že idem, vieš, že sa postavím, si nastavím trošku, vieš, že si to poposúvam a vieš, začnem sa okolo toho hýbať a fotiť si to. To si neviem predstaviť, vieš, že preto tak iba, vieš, idem sa najesť, ale tak vyťahnem mobil, vieš. Toto, že ja obdivujem napríklad Dragan, alebo napríklad Ja úplne chápem. Ideš po ulici a tak z ruka, vieš. Ja úplne chápem, o čom si akože teraz rozprával, lebo ja som to mal na začiatku, že tiež. Tak som sa tak, vieš, tak schoval, tak ručky som tak vystrčil spod taniera, vieš. Aby som odfotil, že vieš, ja som sa tak. Mal som to tak isto, no. No a furt dobre to vyzeralo. No, vyzeralo to dobre, no. Takže určite aj toto ti pomohlo, podľa mňa nemáš ani predstavu, jak vyzerali tie prvé fotky pred 9 rokmi. Nepamätám si. Že skôr si myslíš, že to bolo o tých typoch. Nemôžeš pamätať. Tak vtedy ani tie foťaky ešte neboli také dobré, vieš. To je pravda.
Ale tak kompozícia, alebo nejak si vedel to podať. Dobre, nebavme sa o fotografii, ale bavme sa o tom, že sa ti podarilo to podať tú informáciu, že máš ten dar, že vedieť o tom porozprávať. Akože tak, viem, čo si sa pýtal. Opísať. Ťažko mne súdiť, že kvôli čomu sa to tak nejak celé, ale ja osobne si myslím, že to bol taký akože súbor viacerých tých vecí dokopy. Určite podľa mňa mi strašne pomohlo aj to, že som v podstate bol jeden z prvých, čo to začali akože takto o tom food blogovať. Áno. A to aj na začiatku sme sa o tom úplne bavili, pamätáš? Až vtedy sme to nejak úplne nedotiahli do konca. Že nebol som určite, že prvý, určite to niekto robil predtým. Áno. Nemyslím teda, že jasné, že nie. Ale určite veď vtedy tie sociálne siete aj tak akože začínali, rozbiehali sa, ja som akoby vychytil tú vlnu. Áno. To máš, kámo, to isté ako s YouTubeom. Hej. Tí najúspešnejší slovenskí youtuberi, ktorí sú podľa mňa do veľmi veľkej miery vďačia aj za to, že to začali robiť v tej ére, keď proste ten YouTube mal na Slovensku boom. Že ako keby oni vychytali tú éru. Samozrejme, nie je to len to, lebo oni tiež musia mať nejaký obsah, ktorý ľudí zaujíma a tak ďalej. Podľa mňa to je to isté aj v mojom prípade, keď si tak vezme, že nejakým spôsobom proste si musel tých ľudí zaujať, aby ich to bavilo sledovať a ďalej. Áno. A podľa mňa je to taký súbor toho všetko. Môže to byť aj keď ty hovoríš, že fajn fotka, akože nejaká lepšia kompozícia, že víš, že to nie je úplne že odjebaná fotka proste. Áno. Možno aj ja som sa to vždy od začiatku snažil aj písať takým štýlom, ako keby si to hovoril kamošovi, že ako ti chutilo. Nie teraz, že áno, a tieto slané chúťky sa mi prelenuli jazykovými, vieš. Jasné, je to uveriteľné. Vieš, proste to vieš, píšem to tak, keby si to rozprával niekomu známemu, proste bolo fasa. No a to je ten súbor okolností, ktorých ty si ich musel vytvoriť nejak správne. Veď to nie je len náhoda, vieš, ty sa snažíš povedať, ako by bola taká náhoda, keby si nemal tú zásluhu. Normálne sa bavme o tom, že poďme identifikovať možno ten úspech, vieš, možno to bude pre niekoho inšpiráciou, že skúsiť proste to analyzovať, že prečo sa to udialo, lebo podľa mňa v tej dobe to skúšalo možno ďalších 10 ľudí, ale nikto tak nevyrastol. Čiže keby to bolo o tej vlne, tak ono to, vieš, by vyrastli hociakí odpadlíci. Ale v podstate musel si ty, aspoň ja to tak identifikujem, že si robil to, akože si sa vedel rozpísať a vedel si to podať ako keby tou ľudskou rečou proste. Keď si sa aj rozpísal, tak bolo to, dobre sa to čítalo, že máš ten dar toho písania a takisto proste máš cit pre estetickosť, že vieš vlastne tú fotografiu pekne predať, vieš, že... No to je podľa mňa presne to, že je to súbor všetkých týchto vecí. A je podľa mňa ešte jedna taká kľúčová asi vec, si myslím, že je kľúčová, že ja som to na začiatku a dlhé vlastne aj roky od toho začiatku to robil vyslovene len ako hobby, ako taký koníček. Ja som od toho nič neočakal. Ja keď som to zakladal tú stránku, vtedy ešte nebolo také, že tu nejaký tu žijú proste, že influencer, také slovo to vtedy ešte nebolo, už dneska to je nadávka za tie roky, vieš. A vtedy neboli ešte ani na Slovensku. No, dobre, možno už vo svete niekde boli, ale myslím, tak na Slovensku som ešte neregistroval, že by nejaký treba žil niekto z YouTube alebo z takýchto vecí, že sociálne siete, influencer, Instagram, to vôbec, hej. Však vlastne, keď som tu založil tú Facebookovú stránku, ja vôbec neviem, či Instagram už frčal na Slovensku, to možno, že ešte ani nebolo, vieš. Slabo, úplne slabo. Tak neviem, povedz rok, kedy si to, vieš, ja neviem, nechcem 9-10 rokov, tie roky vyťahovať, ale... Tak viem, Instagram, že... Na budúcu jar to bude 10 rokov. Na budúcu jar to bude 10 rokov. Od Facebooku? Áno, keď som založil proste tú... Tak to bude 2014. A Instagram už akože bol rozbehnutý, kedy už bol sprístupnený aj na Androidy. Na Androidy už bol sprístupnený 2013-2014. Čiže v tej istej dobe. No nejak cca. Ale každopádne, tá apka už asi vonku teda bola zjavne, ale minimálne na Slovensku ešte nebolo niečo také, že niekto by tam akože žil z toho. Dokopy používalo 6 ľudí vtedy. Áno. Lebo dlhý čas to bolo iba na iOS. Ja si myslím, že aj to má taký veľký podiel na tom, keď to chceme nazvať úspechom, že som to fakt robil len ako takú pasiu, že ma to proste bavilo ako hobby. Že nič od toho nečakáš, že to robíš, lebo ťa to proste naplňa samo o sebe. Ale asi si neevidoval nikoho okrem seba, že to robí. Nie, vôbec. Vieš, možno si aj nehľadal, aj keby si hľadal, možno by si našiel, ale... Veď ti hovorím, ja som si na začiatku fakt reálne myslel, že to len pre kamošov robím. Ako tie reštiky hodnotíš? Ja viem, že ty, keď reštika nie je dobrá, tak nehodnotíš ju. To tak si mi vravel raz. Hej. A vlastne tie, ktoré dávaš do svojich príbehov, tak sú vlastne také, čo sú fajn.
Počkaj, ja ti to vysvetlím. No to chce vedieť, lebo ja kvázi si mi to vysvetľoval už. Vysvetlím moju ideológiu celú za to. No. Ja by som to ináč ani nenazval, že hodnotením. Niektorí ľudia to dokonca volajú, že recenzie. To už mi príde úplne mimo. To je zlé? Ja si nemyslím, ani nepovažujem, že akože robím nejaké recenzie, ani to robím s tým cieľom, aby to bolo brané ako nejaká recenzia. Áno. Moja celá akože ideológia za tým je v podstate úplne jednoduchá, že ja ľuďom chcem ukázať, že na čo je nejakým spôsobom sa oplatí ísť, čo je fajn, kam zájsť. Tá celá myšlienka za tým má byť akože ukázať ľuďom, že proste choď, vyskúšaj, daj si, maj pri tom fajn čas. A ja sa akože nesnažím byť nejaký food kritik alebo nejak hodnotiť a že teraz proste toto je oné, že... Ty si proste takto, content creator. Párkrát som to aj samozrejme spravil, či chtiac alebo nechtiac, že som napísal niečo negatívne. A jednak som si uvedomil, že už keď máš fakt také, nazvime, že trošku vyššie čísla, tak tomu podniku môže reálne uškodiť. Čo akože nechceš, je to v podstate v priamom rozpore s tým, s celou tou takou primárnou ideológiou, kvôli ktorej to robíš. A druhá vec je, že internet a priestor internetu. Ja takto, môžem napísať že A4 nejakú. Kde napíšeš všetko pozitívne o reštaurácii. Tam stačí, že nakoniec dáš jednu vetu, kde v dobrom úmysle niečo len trošku negatívne spomenieš, proste niečo nebolo dobré. Kokot, ľudia sa toho chytia a proste nič iné sa nebudeš potom riešiť v komentoch. Len to, proste, že toto, hej, a ja som tam a zle bol, vieš. No. A toto proste nie je to, čo ja chcem, kam chcem viesť tú debatu, o čom sa chcem baviť, vieš. Samozrejme, chvála Pánu Bohu, veľmi veľa ľudí to pochopilo, aj chápe, ako to robím, akou cestou to myslím, že to si iba o tom sa tým jedlom a pitím ako nejakým spôsobom baviť, ísť, objavovať, to je fajn, zájdem tam, toto mám svoje obľúbené, takú kávičku a nejakým spôsobom. Akože. Toto presne spravil v sobotu, alebo predvčerom, čo bola predvčerom, nedela. Jedna z fanpage a internetový, neviem ho menovať, dal, že 5 najhorších reštaurácií, do ktorých by ste nemali ísť, keď idete navštíviť Košice. Váže? Hej. A vytrali to tak z kontextu, že 2 už aj neexistujú. Neviem, skade oni brali tie veci. No tak tam by si nemali ísť, kam keď neexistujú. To je dobré, poď. To je také alibistické, vieš, že kam určite nechoďte. Do týchto 2, lebo sú zavreté. Ja ti k tomu niečo poviem. Ale boli tam také, že bolo to aj ohodnotené, že hviezdičkami od 1,5 až ale koľko ich bolo? 5, nie? 5 iba, hej. No a 2 neboli, takže 3. A posledná bola akože jedna tiež známa, kde občas idem, maximálne na pivo, mám tam kamošov. A viem, že napríklad má dobré hodnotenie celkovo ako tá reštika, len tam mám napísané, že 3,0. Áno. A jeden komentár vytrhli z kontextu, kde nejaký človek dostal dačo zlé, konkrétne to boli taký krydielka. Áno. Že to sú 5 najhorších reštik a robí to stránka, ktorú sleduje fakt, že dá 300,000 ľudí na Slovensku. Refresher? Nie, to je druhá. Ja viem, ktorá. Hej, váže? A nechcem hovoriť. Prečo? Nemusíme toto ani konkrétne rozvedieť, k tomu niečo poviem. K tomu, a proste, je to blúd. K tým negatívnym, akože ono. Tak to je čisto... Niektorí si myslia, akože sa s tým stretávam, pomerne aj často, že to celé ja hrám do pozitívneho smeru iba, že niektorí si myslia, že to je také, že som akože... Že taký coward, že ani nie si, že oné. Pritom realita je taká, že keby som išiel bomby, aby som nakladal tým podnikom, čo by som samozrejme, že mohol robiť, keby som sa tak rozhodol, ja by som sa mal 3-krát tak lepšie, ako teraz. Prísahám. To je to, čo sme hovorili na začiatku. Kámo, 3-krát väčšie by som mal dosahy. Že by si mal všetko, ohovárať. Lebo toto ľudí Pamätáš sa, keď som ešte len pred minútkou rozprával, že niečo maličko, jednu vetu spomenieš negatívne a už sa strhne peklo v komentári. Ja to vidím to roky. Náhodou len v storke niečo spomeniem, niečo negatívne, kámo. Z toho správne. Vidíš, že to funguje. A teda ja keby som chcel sám sebe urobiť akože dobre a zvýšiť si všetko, tak by som toto presne začal robiť. Že by som hejtoval. A teda, Michi, toto, čo si ty hovoril, že dajú top 5, oni to robia len kvôli tomu, proste vedia, že to bude mať dobré dosahy, čísla, komenty, im to robilo lajky. Presne, preto môže byť. Preto sa to robí. Lebo toto majú ľudia vo všeobecnosti radšej ako to dobré. Vieš, málo kto počúvaj, keď prídeš ty do reštaurácie, ja neviem ty konkrétne, ale akože akýkoľvek priemerný človek
príde sa niekde nájsť do reštiky, je veľmi spokojný. Aká je šanca, že hneď potom, čo vyjde z reštiky, on tam proste napíše nejaký koment alebo hodnotenie na Google, alebo Facebook, alebo varzde, že super bolo, som spokojný, odporúčanie, príďte tu. Žiadne. Malá šanca. Koľko to spraví? Možno 1 z 20, 1 z 30, 1 z 50, 1 zo 100? Mňa Google motivoval, ale že som bol... keď človek vyjde aj na Áno, hej, však jasné. Hneď, aj nevidie sa reštiky ešte počas toho, jak sedí. Ešte ani bloček nedostal a už to ide. Hej. No vidíš, čiže toto je celý čas, čo sa snažím povedať. Že keby som to ladil do toho negatívneho štýlu, tak ja by som sa v podstate ešte pravdepodobne mal ešte lepšie. Všetko by mi išlo viac, väčšie čísla by som mal. Ale otázne je, či to je lepšie. Ale ja to takto nechcem robiť. Hej. Ale si myslím, že aj to, vidíš, ten súbor tých všetkých vecí, tak toto je podľa mňa tiež jedna z tých vecí, kvôli ktorej ma podľa mňa ľudia sledujú, tí, čo ma radi sledujú, lebo ten internet je plný tak akože vo všeobecnosti takej zloby, strašne veľa negatívnych tém a proste furt niečo negatívne na tebe sa sype a tamto je taká, ja som taká, že chill. Že niečo také pekné tam jedlo si dáš, fajne, tu chod na drinčík, steak, výborný. Dostaneš väčšiu dávku, že prídeš, to je on, staraj sa o ňo. Toto je ináč podľa mňa také najväčšia. Dám si jeden bifiter a dvojitý ti nosia. Ale vieš čo som sa už stretol, lebo to, že ja dostávam extra jedlo na tanieri, to je či už dávku, alebo že krajšie naranžované, to je akože, to je úplne že bežná záležitosť, najčastejšia, s čím sa stretám. Je to pravda. Počúvaj, za chvíľku to rozoberieme, či hej, alebo nie. Ale s čím som sa už stretol tiež, je, že jeden typek mi dokonca napísal, že ja nie, že len dostávam že viac na tanieri, alebo krajšie naložené. Áno. Že pre mňa vyberajú kvalitnejšie suroviny, keď varia. A ja som si z toho začal akože tiež tak medzi kamošmi robiť piču, že proste v reštikách majú, že food tips špajzu a že teraz keď prídem ja, tak tam proste typek hneď ide vyberať lepšie mrkvy a cibulu, lebo tu došiel. Meso. Organické meso. Tu došiel debilko, vieš. Teraz jemu. To musím spraviť, že z lepších, to už proste akože ľudia niekedy tie paranoje zachádzajú veľmi ďaleko, no ale dobre, ale aby som to zodpovedal, že či dostávam alebo nedostávam, tak akože samozrejme ja si to nikdy nevyžadujem. Ani o sebe nehovorím, keď prídem, že dobrý deň, to som ja, tak viete, ak sa máte... Furt to som nikdy v živote nerobil, ani akože nerobím, ale zase na druhej strane neviem zabrániť tomu, že teraz, ja neviem, prídeš objednať, teraz čašnička príde do kuchyne a povie, Ježiš, tu správte, vieš. Chodí maskovaný? Počúvajte, ja som food tip, nedajte mi viac ako ostatní, no daj bežne, ale alebo počúvaj, tie reštaurácie si nerobia dobre, keď 117 som mal. Keď toto robia. Akože keď mi vyslovene, že vedomé na schvál dajú, že viac. Ja viem, alebo oni akože v konečnom dôsledku škodia sami sebe. Ale ty im neuškodíš, lebo ja to potom odfotím, možno to povie na internet. Aha, síce no hej. No. A potom tam ľudia prídu, nedostanú to, čo ja a samozrejme, že sú najebaní potom. A právom. Hej. No, to je ja to nemám rád, keď dostanem niečo extra. Jasné. Lebo v konečnom dôsledku len ten podnik si sám ale ty už vieš, koľko máš odjesť, až potom odfotíš, vieš, aby to vyzeralo jak bežná dávka vedľa človeka. Ti poviem Mášovu najobľúbenejšiu storku. No. S takýmito vecami presne. On doteraz nám to rád spomína. Nebudem menovať ten podnik, lebo nechcem akože... Ja to vôbec. Ale počkaj, prišli sme to, boli sú tam traja, hej, že ja ešte s 2. Áno. Máša a ešte už neviem, kto to bol. Máci asi? A neviem, to je jedno, hej. Proste sadli sme si, hej, že toto... A teraz prišla čašnička, pozbierala veci zo stolu. Akože tam boli nejaké poháre po predošlých hosťov a tak. A utrela iba predo mnou. V akej najdrahšej reštike si obedoval, večerial, raňakoval a niečo podobné? To si sa chcel opýtať. No chcel som sa odpýtať na to, presne. Nejaká myšelinská. Ale ináč vieš čo? Ale to mi príde, to je strašne taká prvoplánová otázka. Že, počkaj, 2 hodiny sa snažíme sa aj opýtať na to nie prvoplánová. Ale počkaj, že prečo práve, že najdrahšie, vieš? No tak, že prečo je toto zaujímavé? Dobre, tak povedz najlacnejšie. Nie, tak najlacnejšie je strašne ťažké, lebo ich bolo strašne veľa. Chápeš, ale tých strašne drahých... Čo to, 2 ročky a bambino, vieš. Tak lebo proste viem, že žiješ normálny, akože klasický život, tak keď po travinách sa naješ, tak to není žiadne. Ja už iba myšlenkách. Dobre, mal si chuť ochutnať nejaký luxus a išiel si do nejakého luxusu. A niekde si sa ocitol, alebo chcel si vychytať proste nejakú reštiku, ktorá bola strašne drahá, alebo že nejaký, alebo nemusí byť ani drahá. Fakt, že nejaký zážitok, ktorý ťa tak oslovil, že... No toto je lepšia otázka. No dobre, tak sme to mysleli. Takto dobre, ale zodpovieme aj to. Už keď si tým začal. Nebol som nikdy v nejakej také reštaurácii, že by nejaké úplne závratné, šialené sumy padli, alebo niečo takéto ako nikdy. Áno. Bol som v zopár myšelinských reštaurácií. No tak v niektorých, ale napríklad nebol som nikdy, že v 3.
Ja tak, tiež, vieš. ale mám chuť. Väčšinou bol som zopár v reštauráciách, ktoré boli ocenené, že jednou. Aha, že to môže byť aj viacej hviezd. No, jednou je to už dve buka. alebo tri. Aha, okay. A máš potom už teraz dávajú, že zelená hviezda, tak... To je už Zelené je čo, to je eko. To je nový level. Niečo také, hej. Hej, vážne? No. To je, že varíš v veľkom súlade, nie? Že máš proste že veľmi lokálne... Centralizuješ svetlo, vieš, odrazové plochy a... Ale vidíš, že to robíš vlastne piču. slnko. Tak sa A čo, no nie, my sme tu prišli vážne sa rozprávať, no dobre, hovor. Aha, pardon. Ale nie tak, ako vieš, fakt sa na to, že sa pýtaš, a že poviem, asi to robíš piču. Že treba si robiť piču, vieš. No, je to také ma napadlo, no prepáč mi, no. Ale povedz, že prečo majú tú zelenú, no vidíš, neviem. Že prečo majú tú zelenú hviezdu? No však, lebo lokálne suroviny majú. Je aj takto. Ale tak to už aj normálna hviezda by mala byť s tým spojená, ja si že máš myslím, hej, lokálne. čo do piči, neviem si To už je také, len sa snaží to ale posunúť tam to ako je, že nejako. že extra. Michelinská hviezda a kurčas do piči z Číny vyrastlo za Tak. 3 minúty cestou. Tak to sa Vieš. asi nedieje v týchto reštauráciách. Isto? A Slovensko nemá Michelinsku, nie? Reštiku ešte. Nemá, tu vôbec nie je ten guide. Také smutné. Češi majú, nie? Jednu sa mi Češi zdá, majú. dve. Tam si bol, v Čechách si bol? V Prahe? Bol som, hej. A bol si aj... Tam boli... A bola taká, že sa... Že sa Ako sa volá podnik? Viem o dvoch, ale mal niekedy 3 reštaurácie z Michelinského hviezdu, alebo možno aj viac, nechcem Čo tvrdiť. odobrali im? No Alkronu odobrali hviezdu pár Prečo? rokov dozadu, tak neviem, to sa stáva proste, že občas, lebo to sa každý rok ako keby hodnotí na novo. Ja, že to máš iba na A rok, ty musíš každý rok ako obhájiť Tak tú svoju lebo- hviezdu alebo hviezdy. Tak najlepšie je, keď máš poplatok každý rok, vieš. Pre tú firmu, ktorá to rieši, je Oni najlepšie, berú aby aj, každý ako rok aj, si zaplatil nejaký... aj poplatok majú za to, že keď Tak. dostanú? To ináč zaviedli iba teraz v Hej, posledných váže? pár Hej. rokoch, no, ale že celkom bomby sa To je platia. divné, Ináč že- teraz momentálne bola na Slovensku prebiehala taká petícia, že sa Kde za to postavili kuchári aj niektorí... Na Slovensku, či nemáme žiadnu? Mnoho ľudí z gastra, no ale práve o tom to malo byť, že malo Slovensko zaplatiť ten poplatok, Aha. aby tu Michelin Guide bol. Lebo väčšinou to platia normálne, že samotný štát to zaplatí, že áno, chceme tu mať Michelin Guide, aby proste my, a sme ako krajina, figurovali v Michelin Guide. Taký majú biznis model vymyslený, hej? Áno. No, okej. A inak, ale takto, oni tie poplatky vyberajú naozaj iba posledných pár rokov. To funguje niekoľko desiatok rokov Áno. a posledných pár rokov už za to vyberajú poplatky. Krajina si to jednoducho musí zaplatiť, keď tam chce byť. A u nás prebiehala iniciatíva, aby sa aj Slovensko zaplatilo ten poplatok, aby sme tam boli. A fakt je to kvôli tomu, že vlastne že to bol marketing vlastne Michelin pneumatik. Hej, to tak začalo, ako áno. Hej, vážne, presne to má, takto to začalo. fakt má to začalo spoločné s tými gumami? Áno. Michal Šalin. To celé začalo práve tak, že Michelin, ten výrobca, ktorý robí pneumatiky, tak Tlusý, samozrejme jak svinia. robili aj mapy k tomu. Ten tučný, ten bielý. Tučný, z V Ghostbusters. minulosti nevždy boli tie apky, že si zapol Waze a Jasné. ťa odviezol, tak si mal normálne mapy. Áno. No oni tam dávali na tie mapy normálne, že points of interest a boli tam A boli reštiky, Michelinské že kde sa kokotina. máš zastaviť. Také A zlaté. doteraz sa to hodnotí tak, že jedna hviezda je som za nevedel. reštauráciu, kde sa Nie. akože oplatí trošku odbočiť z cesty, že sa Áno. dobre najesť. Áno, A áno. tá, čo má 3, tak sa berie tak, že tá stojí za vyslovene, že ty ideš iba za to reštauráciu, No a že vtedy to neodvážaš bolo- z cesty. Vtedy to bolo v tlačenej forme nejaké, vieš, nejaké... Jasné, to tak áno. To bola áno, krása. áno. Tá Lístky doba, a kde si nejaké to tie pekne proste. tlačilo. A čo je, Dragan, podľa teba aspoň, neviem. No a počkaj, ja sa teraz Ja to ešte zapýtam, nie koniec. podľa teba by malo byť Slovensko v Michelin Guide? Ja, čo sú? Prečo nie? Také ty hodnotíš nikdy. Z hľadiska toho, že by... Neviem, no. Malo by byť. To čo malo? Malo, len keď není, tak čo? Na čo by malo byť? Akože, keď to dáva zmysel nejakým spôsobom pre tú krajinu, ja sa do toho tak neviem sa na to tak pozrieť, aby som vedel racionálne Ale počkaj, mám uvážiť, že či otázku. potrebujeme byť ako krajina v Michelin Guide, či to, keby to zvýšilo nejaké zisky, nejaký obrat tej republiky, hej, že proste Tak čítal som nejaké štúdie, sa bude na vyššia internete. HDP, alebo čo. Počúvaj. niektoré krajiny majú vypracované štúdie, že im to reálne zdvihlo turizmus. Počkaj. Ak to není nejaká účelová nejaká... Samozrejme, nebavíme vec. sa teraz tak, že Hej, odkedy hej. boli v Michelin Guide, chodili tam 17 krát viac ľudí, to rozhodne nie, ale proste ide o nejaké percentá. Mhm. Môžem. No, My vlastne preto nemáme Michelinskú hviezdičku, lebo nezapadáme medzi krajiny, ktoré by ju mohli dostať. no v podstate áno. Nejsme na tom, v tom... Oni udelujú ako keby licenciu pre tú krajinu, že či to môžeš používať vlastne oni v tej neprídu- krajine. Mohli by sme tam Oni- byť, keby sme si to Počkaj, zaplatili. Oni neprídu No. ani hodnotiť reštiky, len kvôli tomu, že nezapadáme do nich, hej? Do toho guidu. My zapadáme, my sme si to nezaplatili.
Tak potom nezapadáme, nechodia tu potom ani kontrolovať reštiky. No, O tom vravím, nie, hej. no nechodia. To je také, jak napríklad ide Olympiáda a nie je tam Sovietský zväz a iba nikto. Tak, kamo, to vôbec normálne nie. treba brať Ako vieš, ak to myslím, že- nejaký biznis model, ktorý proste nejakým spôsobom funguje a proste keď nedáš im love, tak oni tam nebudú proste. Oni jebú na toho. Ja, že oni neprídu hodnotiť tvoje reštiky, nedal si love. Lebo ono to není, že oni sami hodnotia dačo, vieš. To oni si vytvorili nejakú sieť, nejakú vec, nejakú službu a tu ponúkajú vlastne tým krajinám. Chápeš, že to není, že ty strašne globálne bereš. Ale si predstav, že to vzniklo v jednej krajine za čas, kedy to nebolo taký, že voľný trh alebo dačo, vieš. Počuj, Ale ja som nevedel. Ja som myslel, že to oni môžu prísť, kde chcú a povedať, Zivo, to bolo, to tu má máte. prestíž, To sú iné na to stránky. Ale toto vzniklo s internetom, čo ty vravíš. Ja, Ale toto, čo je Michelin, to vzniklo ešte za čas. No ja chápem, že bez internetového, hej. Čiže Len som myslel, že to idú po svete a si povedať, toto bolo Zivo, tak tým by som dal, alebo tým nie. Vieš, čo si mám zaplatiť, aby tu prišiel pozrieť. Ako na jednej strane to má logiku. Má, ale ako nech idú všade, ne? Ale vidíš, no. Ja viem, že peniaze vládnu politika, svetom. vidíš, aj biznisová je tam nejaká nastavená. No. Neviem sa k tomu vyjadriť, Dragan by mohol. Ježiš, Lebo určite už majú... Ale to keď som počul, aký máš, akože, jak sa k tomu postavil, Teraz ja tak či by sme Jaro? museli začať od úplných základov a to normálne, že... Ja? Ja či ja? Ty. Tak ja som tomu nevedel, ja som myslel, že oni chodia po svete a hodnotia reštiky. Ja som vôbec to Ja som v nesledoval. krátkosti uzriem. Podľa mňa by sme tam jednoznačne mali byť, lebo nevidím dôvod, prečo by sme tam nemali byť. No jasné. No jak som sa k tomu zle postavil? Že v podstate ja s tebou súhlasím. Mali by sme tam ak to dáva jednoznačne by sme zmysel. tam mali byť, akože No. prečo nie? A na čo tomu dávajú love? Nech prídu a nás hodnotia do piči. Toto je ďalšia vec. No. Hej, čo love. Ako chápem, že love. Ale či to má krásne to, jednoducho. Ja som nevedel, že tak funguje. Ja má som to myslel, že oni platiť chodia. štát? Alebo komora? Akože Nech to nejaká platí Michelin továrska? do piči. Tak pre nich to je biznis. No, ja Hej. neviem, no. Ale čo by inak? Máš z toho tomu veľmi získali? krásny postoj, že ako niekto ti má niečo plati- poskytnúť hej, a a ešte zaplatiť. on si to má platiť. Hej, no. No tak hej, ale dobre, napríklad, Že super. tá vieš, kadejaké veci chodia kontrolovať ľudia. V podstate to Jarko povedal predtým dobre, že istým spôsobom je to služba. Hej, ale ja som to bral inak úplne, že... Áno. Ty vieš byť jednoducho súčasťou niečoho, čo má nejakú históriu, prestíž, je to vnímam, že to je relevantné voči tejto téme. Tie reštaurácie naozaj sú dobré, ktoré tam sú, že proste nie je to nejaký len taký že bullshit, že niekto si vymyslí. Tam pracujú ľudia, ktorí chodia ochutnávať, všetko, že tých ľudí treba platiť, samozrejme, dačo, tak nejaké peniaze za tým samozrejme musia. Je to biznis ako každý iný, vieš. Hej. A jednoducho, keď buď zaplatíš, že tam si, alebo si nezaplatíš, že tam nesi, vieš. Ako je pravda, hej. No. Tak ako mohli by prísť iba tak. Ale ešte raz hovorím, nebolo to tak vždy. Oni to robili dlhé roky, že to robili for free. Aha, No tam potom dobre som hovoril A do teraz piči. jednoducho No. povedali, že už je to taký kolóz, jednoducho Poslednýkrát si to som budete platiť. Kedy to povedal? A všetci platia, alebo pár rokov Chceš dozadu. dátum? Ak sa nemýlim. Takže napríklad dobre som to vravel celý čas a si ma tu osočoval. Vážne? Poslednýkrát si vonku Dragan dneska a doma Zaraka. Už sa mýlim. Doma Zaraka. Môže ešte prísť čo jedno. Nie, nemali by si tam určite byť. Máš na to štúdie, ktoré hovoria o tom, že krajinám, ktoré sú v Michelin Guide, tak istým spôsobom to boostuje turizmus. Nehovoriac o tom, že má to aj iné dobré akože aspekty, ktorých je veľa, akože tam je veľa toho. A jakže, keď to ešte nebolo... Prínosu, či ti akože to vie dať, je to Jasné. také niečo, že... A hlavne my tu už na to máme reštaurácie, ktoré by tam akože mohli byť. Úplne, že easy. A keď to nebolo ešte platené, prečo tu neboli? Počkaj, ja sa vrátim úplne na začiatok. Sa pýtal, že najdrahšiu. No, najdražšie jedlo. Teraz to preskočím, aby sme sa neboli o tom, že má... Hej. Sa pýtal, že na najdražšie jedlo v reštaurácii, tak to bolo proste nejaké myšelinky, tak bežne. V nejakej tejto, to sa tak hýbe od 100 do 200 eur. Nevieš, že to bolo presne? Za Tak človeka? neviem už, či... No tak, hej. Väčšinou to býva tak, že okolo v reštaurácii, ktoré majú jednu myšlienskú hviezdu, Albert, tak samozrejme odchýlky môžu byť to. Hovorím teraz taký priemer. A keď prídeš na degustačné menu, tak to sa väčšinou hýba okolo kila, zhruba 100-150 A jedno a eur. dva, jaký A rozdiel? k tomu si môžeš dať víny, alebo niektoré majú že na alko pairing a ten niekedy stojí proste raz toľko, čo to jedlo. Mhm. Ale aby som teraz nebol, že ktoré je najdrahšie, tak podľa mňa najlepšia reštaurácia na Slovensku, kde môžeš dostať, kde dostaneš minimálne taký servis ako v Michelinskej. Nehovor názov. Nie, prečo? Úplne super. Gašperov mlyn. To je Aha. podľa mňa reálne zážitok. Krásny, Aha. to je krásny koncept. To je nedaleko po Pradu. Mhm.
Batizovce sa volá tá dedinka, kde to je. A oni robia len degustačné je tam menúčka, ten nie? Gašperov mlyn je naozaj mlyn, ako fyzická budova, keď k tomu prídeš. Strašne veľa vecí tam pestujú svojich, varia také v podstate z lokálnych, že sú také slovenské ako keby jedla, často tam nájdeš rybu nejakú na menu a tak. Fantastický zážitok, krásne, proste super, aj prídeš vo vnútri, je tam taký ohník, sú také drevené stoly. Mne sa to veľmi páčilo, jedlo bolo úplne že skvelé, ja som mal minimálne porovnateľný zážitok tak, ako v reštaurácii s Michelinskou hviezdou. A cenovo to bolo rovnaké? Podobné. Možno trošku akože lacnejšie, ale neviem teraz úplne presne z hlavy, koľko to celé stojí, ale tiež sa bavíme. Či sa bavíme, vieš, akože 100, 200 tam necháš na hlavu. Hej. Ale akože stojí to za to, je to zážitok, tam prídeš, proste máš ale to nie je jedno jedlo, to je niekoľkochodová degustácia. Jasné. Fú, to by som vedel. Niekedy máš, také minimum je asi 5, niektoré majú 7, 9, 11. Aj nápoje k tomu? No, tak vždy v každej takéto reštaurácii si môžeš vybrať, vždy je proste vinný pairing je všade. Aha, okay. Občas sa stretneš aj s tým, že máš nealko pairing. Aha. Keď sme išli toto je super. Ja som iba raz v živote nealko pairing, ale bol som z toho odstrelený viacej jak z vína. Vysvetli ľuďom, čo je nealko pairing. Tak vinný pairing je normálne klasika, že máš jedlo ako každému jedlu ti sommelier napáruje nejaké víno, ktoré sa k tomu jedlu nejakým spôsobom hodí. A keď máš vinný pairing, tak vieš mať aj nealko, teda ti tam servírujú rôzne nealko veci, ktoré sú tiež nejakým spôsobom napárované k tomu jedlu. No a keď som išiel ja prvýkrát v živote do svojej prvej myšlienky, to bolo degustáciou v Prahe, tak neviem, kto už mi predtým povedal, jak som tam mal ísť, že Dragan, že majú tam fantastický nealko pairing, že to si daj. Mišo Mucha to bol, tuším. Mišo Mucha, keď toto budeš náhodou počúvať, tak ťa pozdravujem. On mi to povedal. Lebo on bol v Prahe, ja som písal, že som tu, ideme na pivečko, hovorím, niekedy sme sa dohadovali, hovorím, ten večer nemôžem, lebo idem do la degustáciu. On, daj si nealko pairing. A ja, že čo, že nealko pairing? On, že to si daj, že to je veľmi dobré. Dobre. Išli sme na to tak ináč, počúvaj, po košicky. Ja som tam bol s natlaleným bratom. So šogrom mojím. Hej, s Peťom. A dali sme si tak, že dali sme si jeden vinný pairing a dali sme si jeden alko pairing a sme to proste sme to prechutnávali a sme to hackli. No. Dali sme to tak na sedlákov trošku. Že sme pili aj vínko aj toto. Počúva, a ten nealko pairing, to bol, že fantastický zážitok. To bolo také dobré. To bolo tak, jednak k tomu jedlu dohľadené, ale aj tie samotné, to bolo všetko také rôzne fermentované limonády a takéto veci si predstavuješ. A také rôzne, také, a to všetko si robia sami, akože také sirupy, ale neviem, proste kadečo, ale bolo to super. Také matcha tie veci. Mal som z toho väčší zážitok ako z toho vína, ktoré bolo tiež samozrejme, tak si predstav, že taká bežná myšlenská reštaurácia má tak možno 2-3 somelierov, že 2-3 borci, čo sa extra rozumejú vínu, vyberajú spoločne niekoľko, možno aj dní, víno k jedlu. Rôzne jedlá vyberajú k tomu víno. Krásna ináč práca. Kto vyberá nealko? Somelier, chudák štát. Nie, super, akože bývalý alkoholik, bol to akože veľký zážitok. Ten nealko pairing bol akože úplne bomba. Vyliečený alkoholik. Takže keď niekto niekedy pôjde niekde na takéto niečo, bude nealko pairing, tak si dajte. Vie to byť zážitok minimálne taký istý ako alko pairing. Ja by som si možno aj dal, ja nie som akože úplný vinár. Smažak na Václavák. Ale možno by som si dal aj vínko. Ale fakt by som váhal, lebo fakt ja nie som nejaký vinár. Ale dal by si vínko, nevedel by si, vieš, či je dobré. Ja si tiež neviem. To, že nevieš to tak oceniť. Nevieme doceniť víno, to je také. Že... Mal som napríklad ten Wagyu, alebo jak sa to, Wagyu? To meso, bičie. Wagyu? Wagyu, neviem, ak sa to má čítať. Asi ja z aké krajiny to je? Ja mám pre... Japonsko. Ja ho tak potom nič. To je na čo Európe, vieš. No, bolo to super. Bolo to veľmi chutné. Ale... Čím sa to vyšlo, nevieš. Že to stalo 70 €. Gratulujem. Ale deti v Afrike by boli radi. To si nemal vtedy odo mňa to meso? Nie, od kamoša z Maďarska. Hej. Vtedy viem, čo myslíš, meso od Romana, nie? Tedy sa mi nepodarilo to poriešiť, ale potom kamoš išiel cez Budapešť a tam to mali, vedel to poriešiť, tak tam som to kupoval. Hej. No a bolo to, myslím, že 200 € stalo 100 gramov. Počkaj, nie. Už si nepamätám presne koľko, ale... To možno aj viacej ako 200. Možno. Viem, že som dal za jeden steak, taký akože krajší steak, som dal 70 €, hej. A sme si ho tak akože pripravili pekne a bolo strašne chutné, akože veľmi chutné meso. Počkaj, keď máš akože veľmi kvalitné Wagyu, tak 70 € budú stať 2 tenké plátky. Hej, no to akože bolo to v jednom. Jeden hrubší. Neboli to 2 tenké, ale jeden taký hrubší to bol. A ten sme akože my sme si ho dali, ako keby nerobili sme si ho v celku, ale sme si ho pekne nakrájali.
No sa Že to sme si zvykne robili tak také, robiť, že také áno. slížiky. A také len rýchlo na pár sekúnd. horúcom. Hej. Bolo to veľmi chutné. A deti to jedli jak toto. No Keby to jasné. stalo hocikoľko. Aj, to je perfektné. Ale- Nevydali sa na cenu. Ale proste myslím si, že to, neviem to až na toľko ocení, ako je tá hodnota toho. Jasné. Asi chápem, čo chceš povedať. Vieš, Jasné. že proste Alebo jednoducho ťa to neoslovilo možno natoľko, aby si povedal, bolo že to to stalo za vynikajúce, telo. len ja nemám tie chuťové bunky tak rozvinuté, keď nemáš hudobný sluch, alebo nevieš kresliť, tak niekto má proste asi viac... Nestalo to podľa teba za telové. Nie. Viem si to predstaviť, že by to mohlo byť oveľa lacnejšie. Až také dobre to nie je. A to je iba fame, vieš, tá krava sú 4 možno. Že proste je to veľmi chutné. Ale strašne veľa chutných jedál som jedol, ale ani jedno nebolo kurva tak drahé, vieš. Neviem. Podľa mňa je to hanba, že by tak drahé mäso sa malo predávať ľuďom. A čo je na tom hamba? Neviem, proste... Keď raz máš produkt, ktorý je drahý a ho vieš veľa predať, tak dobre, ale tak je nevieš. to kokotina, ľudia by mali jesť. Ja to neviem Počúvaj, ale to, Videl som ľudí, ktorí nemajú ale to mi príde čo tak jesť, isté, keby si teraz povedal, že Ferrari by mali predávať lacno. No prečo by to Nie, mali lebo robiť? Ferrari nie je potrebné pre život, ale jedlo, hej. Takže čo ty mi tu porovnáš Ferrari s jedlom? Ja jedlo a Tak ale Wagyu je také Ferrari. Ale medzi však keby mesami. toto vravíš, máš pravdu v tom, keď je niekde nedostatok. Hej, ale to, čo my sa bavíme o trhoch, ktoré sú s prebytkom. Naše trhy, Európa, Amerika, dajme tomu Rusko, Čína, možno tiež Japonské určite. s prebytkom. India žijú z prebytku, vieš. Japonsko. Že máš strašne veľa toho, ale máš krajiny, kde je nedostatok a to asi na to naražaš, nejaké nevyspelé. Veď kapitalistický svet, no tak čo? Hej. Neviem. No hej, ale my žiješ v trhovom hospodárstve, ktorý nastavuje cena sa nastavuje proste z toho trhu, ktorý je aktuálny proste. Dopyt, ponuka, z toho to vzniká. No. A smutné je to, že Nemusíš to jesť. zbytok sa vyhodí, alebo Toto je smutné. dojebe, vieš. Toto sa podľa mňa určite nevyhodí. Tam je veľmi malý odpad. Pri týchto kravičkách by som povedal. To zase počkaj, tak z ktorej časti sa bere to meso ešte? No jasne, ja si srandu robím, ale také akože chováš tieto kravy, čo to meso je také drahé, tak asi chceš Nie, ja si nemyslím, že sa vyjadzuje. Vždy sa to spracováva minimálne pre zvieratá ďalej na konzumáciu. Všetko. Poviem, kráva sa tak spracováva, že z nej nie je odpad. No určite, možno v tej verzii, čo vy hovoríte, áno, ale v tej, čo robí napríklad McDonald, tak určite nie. Nejaký určite bude, ale určite sa to snažia minimalizovať. Hej, snažia sa napríklad pomelo kosti urobia burger v mekači, vieš. Pozri sa, čím viac toho predáš, tým lepšie. Takže jasné, že chcú z tej kravy alebo bíčka predať čo najviac, lebo super. Ale ináč, vieš, kto je v tom najväčší majster? V predávaní všetkého? Černuka, to povedme, Taliani. Vieš prečo? Lebo oni vedia robiť také veci, že všetky, zober tak z minulosti, všetky tie také salámy a tieto Vieš, ak to povznikalo? Nie. Tam sú práve také väčšinou tie vnútornosti a kadejaké takéto tie typy mesa, ktoré sú ináč akože skvelé, ale nie sú veľmi obľúbené na predaj taký, že ľudia si to neradi kupujú s pultou v celku. Vieš, radšej skúpia také, že stiehno, alebo neviem, to je z dlhodobého hľadiska. A tie vnútornosti tak proste nefičia. Aj keď sú oni nutrične ešte možno lepšie, ale nie je to, vieš, majú aj takú špecifickú chuť a boli veľmi dlho vnímané ako také, že podradné, tak to proste jebali do všetkých týchto vecí. A oni z niečoho, čo bolo považované, že to nie je moc chutné, že akože tak z toho spravili niečo, čo zrazu je chutné. Parizel. Okay. Taliani vedia. Oni vedia, však videl som videa, ak na Slovensku nosia meso, Taliani. A všetky tie salsičia, salámy a to mortadela a toto. No dobre, a z nejakého hľadiska vývoja, keď už si nejaký čas akože v tej téme, si myslíš, že ako sa to vyvíja, že čo sa mení, alebo čo pribúda, alebo kam to, že ako sa transformuje to gastro, že do čoho? Či sa to stále hľadajú nejaké nové chute alebo niečo, ale vždy to je založené na tradícii, alebo vznikajú úplne nové veci? Alebo stále to len trendoch nejakých. Sa to nejak opakuje len? Tak sa to opakuje, doplňa nejakým spôsobom. Čo už vymyslíš? Všetko to je už niečo, čo asi niekedy bolo, sa to nejakým spôsobom omienia trošku, ozvlášňuje. Tým, že možno aj tým, jak je svet akože otvorenejší a ľudia viacej cestujú, tak aj tie jedlá sa mixujú takisto, jak dneska tie národy a kultúry, takisto sa tie jedlá, vieš. Tak si zober, len taký trestnem,
Kebab 10 rokov s horčicou. dozadu by si povedal, že tu budeš jesť nejaké pokečko, 10 rokov si aj dozadu si Čo netušil, čo to je. No jasné. A dnes proste je to tu relatívne akože už bežné jedlo, ktoré akože každý má pozor, nikto sa tým akože nepozastaví, že čo to je. A No, pritom to má pôvod meste niekde nie. a pritom to má pôvod niekde na Havaji, vieš. No. A samozrejme, toto, čo už my dnes považujeme za poke, my bereme poke bowl za Hej. poke. Áno. Pritom to práve pôvodné havajské poke je v podstate iba tá ryba marinovaná. Aha. Oni len toto berú za poke. Toto, čo máš ostatné, čo my tu Tie máme, prílohy. rýžu a edamame a Keď sme pri kade, čo tom- ti do toho dajú, Havaj. to už ako je len poke bowl, že to máš k tomu. Onému. Keď sme pri tom Havaj, viete, skade Havaj pizza, som ti to už vravel, pamätáš si? Nie. Jaro. Ne, Havaj to- pizza, Neviem, skade je. skade. Ale to buď, no, Z Kanady. z Kanady. Kámo, najväčšia halus do ríči. Ale to je, jak si vystopoval. Tak normálne si vystupuješ jedlo, skade pochádza. Je, že si on do Google. No, tak hej, nebol som. Wikipedia. Wikipedia, hej. Jaro, Wikipedia. Nie, hej, že z Kanady je. Znam, Počuj, že je z mám Kanady. ja na vás otázku. No, povedz. No. Jaké je tvoje najobľúbenejšie jedlo? Ja, cipa na to je dobrá otázka, lebo možno dosť mám tak, akéby, nie že sezóne, ale akéby obdobia. No, tak, Že sa tak ti- daj, aké som mal posledné 2-3 obdobia? Čo si tak random, posledný pol rok, čo si najviac jedol? Áziu určite najviac. Áziu, hej? Azijské A máš aj veci, niečo, že čiže konkrétne? restované. Keď Áziu jedávam, tak si ostrokyslú. Proste to ostrokyslé že to je je moja tvoje, hej. proste. Áno. A nejaká smažené, restované, teda cestoviny s niečím. Snažím sa buď s kuracím. Červené mäso si moc nedávam v vietnamskej kuchyni. Dávam si buď kuracie mäso, Dobre robíš. tofu a krevety. Keď dôverujem tej reštaurácii, tak si dám aj krevety, ale dávam si málo tofu a kurácie najčastejšie. A nejaké restované ríže, restované tieto veci. No. Toto je asi také najčastejšie jedlo. A ty si čo? Ja musím dať dve varianty, lebo keď som jedol meso, odkedy nie je meso. OK, vieš. tak daj. Keď som jedol meso, tak samozrejme som sviečkou miloval, hej. Sviečkou. Brutál. Okay, to, Alebo také, že maslo na prsia Diana, čo nikto nemá rád, vieš, že proste, že kuracie meso, Ja ináč to mám rád tiež. brusnice, marhuľa a syr, vieš. Ja som to mám rád tiež. A ja. Vieš, a takto nemá rád sladké so slaným dokopy, hej. A ináč, toto konkrétne jedlo, sorry, že ti toto Pôjde, skáčem, ale toto jasné, konkrétne jedlo, myslím, Diana, hej, že broskyňa, syrík a kurácie, už som jedol aj na také, jak to mám nazvať, nechcem nazvať, že moderné spôsoby, ale že jednoducho sa to chopili, že akože riadni kuchári a ten taký, jak to mám nazvať, nejaký kapitalistický sovietský recept oldschoolový, vieš, že nejak dali normálne, že do moderného šatu. Aha. Niečo v tom zmyslu. Už si nepamätám presne, jak vyzeralo to jedlo, ale myslím, že to bolo v Prešovskom Cvikeri. Super tam ináč varia. Doteraz odporúčam. A tamto chlapci vtedy spravili nejak tak, že tú broskyňu nejakým spôsobom zahodili a mierne zagrilovali. Sír tam nebol ten taký plátkový, ale dali tam nejaký akože poriadny, aj tu kuráci bol nejak, ako Jasné. takto, že bolo to super spravené. Určite aj formu to malo. Jasné, nejakú. jasné. Ale z Pekne rýžu, naozaj, ale z jasné. rýžu. Z kari rýžu. To bolo tiež vtedy tam také, akože taký degustačný večer, že viacero tak jedal a to bolo jedno z nich, to bolo tak akože menšia porcia. Ale bolo to super. Ja strašne milujem akože českú kuchyňu. Akože to som si akože ulietával vždy to mám v nejakých rada, ja. tých hospodách. Takú pravú len teraz poslednú dobu, keď to jedávam, cítim ťažko sa. Proste už nie som keby na to Doma ju zvyknutý, neješ. alebo moje telo už to tak nevie prijať. Je mi fakt ťažká. No. Tak ono je vo Že mi je všeobecnosti, tá saksa, česká akože- kuchyňa je ťažká. Ako, Že už teraz sú tam poslednú dobu som ťažké si to jedlá. normálne nemohol dať. A vždy som si to dal a potom som vždy chvíľku lutoval, že mi bolo proste normálne z toho ťažko. Ale som Mám knedlíkov, ale pozeral milujem som- knedlíky. No, Milujem hej, knedlíky. jasné. Ale ja mám iba karlovarské a také. Ja nemám Aj rád také, všetky, aj vieš, obyčajné. proste knedlík načo- a kyslá kapustička. No, červená. Ja mám radšej červenú. Dnes je úplne taká doba, že ak by si náhodou dovolil povedať, že napríklad ty si za takzvanú tradičnú rodinu, že jednoducho muž, žena a deti, čo vlastne ty máš svoju ženu a deti, ja mám tiež svoju ženu a deti a Michy má veľa žien a zatiaľ nemá deti. A keď dnes povie, že toto sa tebe páči, takto to podľa teba má byť a si s tým akože OK, tak mnoho ľudí to automaticky berie, že si proti. Hej, že by si vystrieľal homošov. Treba s gejom, Piči, to som čo Hej, povedal. chápem. gejov alebo akože komukoľvek inému. A to nemusí automaticky znamenať, že keď mne sa niečo páči, takže som teraz automaticky proti niekomu a Chápem. niekomu Čiže alebo niečomu hej. druhému, vieš. Čiže musíš to dovysvetliť celé. Hej, tak nemôžeš je to povedať, také, keby v kuse sa musíš nejakým spôsobom ospravedlňovať a vysvetľovať, aby sa náhodou niekto necítil akože dotknutý. A aj alebo tak by boli ukľúdený, dotknutí, vieš. vieš, aký by si to vysvetlil. Vieš. Jasné, ako nikdy sa nezavďačí všetkým. To Lebo oni bude automaticky niekto, si myslia, kto- že by si s ním nemohol byť kamarát,
alebo že tých človekom by si sa stránil. Počúvaj, vôbec tak není. Takto, dnes je taká doba, že by si chytil telefón, natočíš vonku cez deň, že aha, aké krásne počasie, modré nebo, nájdu sa minimálne dvaja, ktorí ti napíšu, že to není modré, lebo to je skôr tyrkysové a ešte 5 ľudia, ktorí, že no, teraz je pekne, ale za chvíľku bude pršať. Hej. Že proste furt je akože tam niekto, čo niekomu niečo vadí, hej, že keby si fakt natočil modré, krásne nebo a povieš, aký je pekný deň, tak ti 5 napíšu, že není. Hej. Ale vieš, čo je na vine všetko? Internety. Všetkému sa na vine No tak internety. každý tam má možnosť sa vyjadriť. A preto to akože aj tak beriem, keď si aj načrtol na začiatku toho, že tam písali ženy, sa ich niečo dotklo, tak napísali, no tak vyjadrili svoj názor, asi sa im to, tak sa ich dotklo, sa mi nepáčilo, čo som napísal. Ja som to nemyslel tak zlom, však ja mám ženy rád a nie som taký typ, že by som tieto stereotypy uznával, že žena má variť v kuchyni a neviem čo, takže fakt toto není moja vidina ženského sveta. A preto, vieš, sa to tak nestretlo s pochopením a som s tým OK, tak asi som to nešťastne podal, tak sa ich to dotklo. Zase na druhej strane si predstav, že vlastne žijeme sociálne životy na internete. Hej, doslova. No niektorí ľudia mám pocit, že žijú iba na internete. No. A si predstav, že v reálnom svete, čo je v podstate porovnateľný nejakým spôsobom, keď sa s niekým stretneš, tak vidíš jeho osobu, vidíš ho, jak vyzerá, proste nejak sa ti identifikuje, alebo sa vieš ho nejak identifikovať. A na internete je problém s tým, že je tam veľmi veľa ľudí, ktorí sa predstierajú, že majú skryté identity, alebo zorobia zo seba úplne niekoho iného. A to je problém, že či si netreba uvedomiť s tým, že tá verifikácia účtov a všetky tieto veci spojené s tým, že či to nie je práve že dobre, aby ty, keď si na internete, aby si vedel aj spätne, keď niekto ti ubliží, alebo niečo sa stane, vymáhať nejaké veci, proste právne. Že ho vieš nejak zaznamenať. Lebo už internet a všetky tie sociálne siete sa stávajú ako keby druhým svetom. Tak poviem, aby tam mali platiť aj nejaké podobné pravidlá. To je zaujímavá myšlienka. To až preháňaš. Tak si predstav, že tam je strašne nebezpečný ten anonymizmus, že oni môžu všetko. Vie sa dať cez hociakú VPN-ku. Ale počkaj, teraz ti dám jednu takú myšlienku, že možno, že aj práve v tom je tá krása, že tam nie je žiadna regulácia. A čo ja viem, asi je nejaká. Lebo keby si to tam išiel nejakým spôsobom moderovať, že už by si do toho zasahoval, že kto čo môže komu už hovoriť. Zasahuje. Tak už by si vlastne robil, no jasné, že však sa to akože deje, ale kebyže si vedome to išiel akože nejak budovať, že chceš proste nejak tieto témy riešiť, či o čom môžeš, nemôžeš, však nech si hovorí každý, čo chce. Tak tam zase len takí, čo sú blázni, vieš, podnecujú ľudí k fašizmu. Vieš čo, ja by som, skôr keď sa ti niekto vyhráža smrťou, vieš. No tak to tiež, hej, ale akože sa bavíte tam. Počuj, ja by som, vieš čo skôr, vieš čo by som skôr ja prijal, čo mi príde akože oveľa taká lepšia myšlienka, ako, lebo toto je problém, čo si ty teraz akože povedal, že to je problém jednoducho, že ten internet je taký, jak je a niektorí ľudia môže im byť aj ublížené skrz internet, že proste či už len tým, jak sa tam dá manipulovať, tak šikana, už dneska už AIčko ti vie urobiť obrázok, aký sa vie no vieš čo myslím, kade čo šikana u detí a kade čo sa akože môže diať, ale teraz jeden akože uhol pohľadu je ten, že môže začať regulovať tie veci, čo sa akože dejú na tom internete, čo sa asi aj deje do nejakej miery, ale či je toto správny prístup vo všeobecnosti, hej. Ja by som skôr išiel možno tou cestou, že nech už sa deti začnú, už dnes v prvom ročníku základnej školy normálne učiť, že život na internete, ale myslím skôr presne také tie veci, aby sa vedeli obrániť. Ano. Aby nebolo nejaké, aby chápali, že napríklad ako to funguje. Od takých najjednoduchších vecí, samozrejme ja nemyslím, aby prvákov učil nejakú kvantovú, neviem čo tam, ale začínaš doma od prvého ročníka takými témami, že jednoducho budú učiť deti, treba ako môže vyzerať nejaký fejkový e-mail, ktorý si vyžaduje nejaký reset hesla. Sociológiu na internete. A čo sa deje a postupne jednoducho sa učíš pomaličky. Všetky tieto základné veci, ktoré ty už dnes predpokladám, akože dobre ovládáš, že ako všetko sa môže čo vyfejkovať a ako ťa môže niekto napadnúť alebo ukradnúť skrz internet. Tak treba, že by to učili deti hneď od malička, aby jednoducho s tým žilo, lebo ten svet iný už nebude. My si môžeme rozprávať, že je internet, to už nebude inak, vieš. Tak skôr ich na to proste pripraviť, že to sa deje. Ja súhlasím s tebou, určite. Keď sa bavíme o takýchto témach, akurát deň, 2, 3 dozadu, teraz niekedy proste v priebehu niekoľkých dní dozadu som čítal, že tomu Dalibor Cicman, CEO Jim Beamu, že jemu sa stalo, že im sa v práci stala taká vec,
že niekto sa snažil urobiť na nich podvod cez deepfake video. OK. To znamená, že ako keby mali call Ako na nejakom Zoome alebo Google Meetings alebo ja neviem, a sa tváril, že na je čom. niekto iný, hej? A že normálne tam bol proste, že týpek, vedľa neho bol normálne, že vizuál Dalibora Cicmana a že proste povedal kolegovi, že snažil sa nejak rýchlo, že áno, tu sa niečo stalo, že potrebujem rýchlo nejaký proste prístup k účtom, že zostatky nejakých chceli vedieť na účtoch a tak. Že tam bolo reálne proste jeho video nejakým spôsobom správené, neviem, cez AI alebo dačo. Okay. Áno, a zároveň hneď akože tam povedal to AIčkovský, ak si predpokladám, že model, že teraz nejaké 2 týždne, že nie je v práci a že rýchlo potrebuje, alebo že niekde proste mimo. Áno. A zachránilo vlastne celú tú situáciu to, že oni sa v ten deň, ten jeho kolega, na ktorého to bolo sa snažili urobiť, že sa stretli na chodbe. Takže nejakým spôsobom vedel. Čiže on, kým bol už na tom meetingu, vytušil, že asi tu proste, že niečo tu nesedí, tak mu napísal cez mobil na Slack, používajú na internú komunikáciu, že si teraz na meetingu? A on mu písal, že nie, že nie som tak. Vtedy, že proste typek rozpoznal, že niečo. Ale že takto, že vyzeralo to tak hodnoverne, že keby sa v ten deň náhodou, že možno nestretli na tej chodbe v práci, tak by čisto teoreticky sa možno aj stalo, že proste, že by tomu uveril a že by poskytol tie informácie. Ale to asi nevystupuješ. Jednoducho, že brutál, že vyzeralo to veľmi hodnoverne. A tak tým som chcel povedať, že kde už dnes je tá technika. Hej. Tak si zober, že keď takýchto vyskilovaných ľudí, čo sa v tomto pohybujú, takmer dokážu ojebať, tak si zober potom, čo nejakých dôchodcov. Alebo tak. No jasné. Kámo, tých vyrobia úplne, že... No však aj ich vyrábajú, to vidno stále. No. Aj ale počúval, tí vyrábajú hlúpačikové, čo sa tam prídu vyrábať niečo, len spesto, aké sú dneska vyspelé technológie, že keby chceli, tak akože čo by s nimi vedeli robiť. Ako hej, ale už aj tieto nástroje sú Čiže v podstate... podľa mňa skôr akože asi fajn to učiť už od mala tie deti, aké nástrahy internetu ich čakajú v živote, jak to moderovať z druhej strany. Ako hej, je to šialené, ten AI je masaker. AI je náš brutál. Hoci to napíšeš a len čakáš, keď ti dá aký super nápad, vyhodí ten AI, ktorý ešte není a na jednej strane to je dobré, ale tam ojebať ťa to môže brutálne. Ja si ináč osobne myslím, že raz niekoľko 10 ročí, dajme tomu, to bude vnímané ako taký veľký mielnik ľudstva. Lebo podľa mňa sa veľa zmení. Z dlhodobého hľadiska. To hej. K dobrému? Nechcem povedať, že nemyslím, že či akože k dobrému alebo zlému, ale proste, že nastane zmena veľká. Lebo to AI zasiahne mnoho proste rôznych pracovných pozícií, niektoré viac, niektoré menej. A teraz nemyslím tým vyslovene to, že teraz nikoho vyhodia, ale skôr už aj do takej miery, že proste oni keby budú musieť sa naučiť s tým žiť, aplikovať to nejak do svojej práce, naučiť sa s tým pracovať a tak ďalej. A jednoducho bude sa to proste meniť. Ten celý ten svet, kde AI dokáže zasiahnuť a dokáže zasiahnuť do mnohých sfér. Čiže ľudia sa s tým jednoducho budú musieť ako keby naučiť žiť a robiť s tým. Áno, naučiť sa to používať správne. No. Tak. A čo myslíš, platforma dlho sa drží Instagram, myslíš, že ten TikTok to nahradí, alebo nie? On v istej sfére už dávno nahradil. Tak v číslach možno. Možno akože v mnohých číslach TikTok bije úplne Instagram. V mnohých číslach, ale takto. Je to sociálna sieť, kde sú všeobecne skôr mladší. A teda to... Z jednej strany sa to dá na to pozrieť ako na rivalitu. Že vieš, že je to, že či je lepšia táto alebo táto. Ale môže sa na to pozrieť aj takým pohľadom, že sú to vlastne dve také keby nezávislé bytosti a jedna aj druhá je nejakým spôsobom zaujímavá. Tá platforma, vieš. Čiže nemusí to byť vždy vnímané tak, že proste, že buď alebo, ale tak vieš byť ako, vieš. Asi hej, ale časom proste sa to aj tak nejak vymedzí. Že proste, ak teraz sa vymedzuje Facebook. Tak, jak sa mení celý ten svet. Napríklad prečo takto. Si Facebook ja osobne... Furt ide. Ja Facebook osobne už nemám rád už roky. Ja veľmi veľa ľudí nemám rád Facebook. To hej. Začal som na ňom, robím na ňom stále. Stále akože v podstate aj vlastne už asi neprimárne, skôr asi ten Instagram už teraz viacej zaujíma ľudí, ale takto, začal som na Facebooku, robím to na Facebooku, ale ja osobne už tú sociálnu sieť akože ako používam. Messenger. Ale hej, chodíš doma, akože otvára si akože málo kedy. Akože takto, že scrollujem, že príspevky, lebo takto, môj momentálny, a to nie že môj, akože verím tomu, že skoro každého, Facebookový feed momentálne vyzerá tak, že od samotných ľudí je tam možno 20-30% príspevkov, zvyšok sú buď nejaké stránky, alebo reklamy, alebo vlastne sú nejaké články, news, kadečo, to oné. A
to, čo kedysi dávali niekoľko rokov dozadu naši kamoši, akože na Facebook, že proste, že fotečky, tu sme vonku, že reálne si vedel, čo tu ľudia, akože že bolo to také to už dnes v podstate keby vôbec nie, už tam ľudia sa skôr tak akože, že skôr tam len prezdielajú kokoti, a hej, presne, a píšu tam nejaké svoje myšlienky k niečomu, politické názory, kadečo, toto si, že ako keby niekedy si videl, ako tvoji kamoši, že fakt si nažívali, že tu sme rodinka, fotka nejaká pekná na dovolenke, toto. Mnoho ľudí to už dneska nedáva, že vôbec, že vyslovene sa tomu stráne, aj kvôli takým veciam, že tie fotky tie, súkromie a tak, čo je samozrejme, úplne to chápem, ale ja mám taký pocit, že ten Facebook sa v tomto akože zásadne zmenil. Že niekedy to bolo fakt také pekné, že si videl tí kamoši, čo robili, a dnes je to len správy, stránky a nejaké ľudia tam šokujúci informácie. A je to také ale už, na mňa pôsobí takisto aj TikTok, proste je to strašne metúce. Ja napríklad TikTok ani nemám. No my máme, snažíme sa na ňom pracovať, lebo berieme to ako ďalšiu platformu, kde sú vlastne ďalší. Aby som uviedol na pravom miene, že nemám. Založil som si, Foodtips TikTok som spravil, ale len kvôli tomu, že by proste mi tam niekto nevyfúkol to meno. Áno. Založil som si to, mal som to asi 4 dní v telefóne a som to vymazal. Ja apku nemám v telefóne. Ako účet pravdepodobne funguje, vôbec neviem, čo s ním je. Nebol som nalogovaný asi 3 mesiace. A to sú len videá, ne? Nič iné. Áno. To by si sa zošal. Ale vieš čo, nie je to kvôli tomu, aby som to ešte rozpovedal, to nie je kvôli tomu, že ja osobne, že by som, mne sa TikTok nejakým spôsobom nepáčil, alebo že by som bojkotoval, alebo to ale vôbec nemáš akože obsah nie. na to. Jednak nemám obsah, hej, že môj akože obsah je podľa mňa relevantnejší na Instagrame ako na TikToku, tam akoby neviem úplne dobre zasiahnuť tú hlavnú skupinu ľudí. A druhá vec je, že už ani ja keby nestíham už všetky obhospodárať, už som proste nechce ďalšiu sociálnu sieť. Jaro, ty už si založil? Ja viem, že toto je možno veľká chyba, čo robím, že sa tomu nevenujem, možno, hej, ale proste... Možno niečo iné, čo bude pre teba relevantnejšie, alebo niečo hodnejšie pre teba. Inými slovami, keby som to robil by som to na silu. A nechcem proste to robiť na silu. Nechce sa mi to robiť. My TikTok máme to všetky tie release, keď dávate na TikTok vlastne. Ale počúvaj, je fajn, akože keď to robíš a keď tam vieš dať effort, tak je to super. Tak ale oni sú videjkári a sú 5, 6, 7. Tak zase toľko až kontentu nerobíme oproti TikTokerom. Keď chceš byť úspešný TikToker, mal by si robiť viac videí denne. TikTokeri nemajú robotu, bo to sú deti. Vieš, že nechodia do roboty v živote pomaly. Nemusia byť všetky deti. OK, 92%. Sú tam rôzni, no. 92%. Ale áno, je to akože vo všeobecnosti vnímané ako sociálna sieť pre mladých. Ale sú tam už tvorci aj starší proste. Ale ináč teraz si povedal zaujímavú myšlienku, že to je pre ľudí, ktorí nikdy nechcú pracovať. A to sa mi ináč strašne páči, lebo to je taká duma všeobecná. Tak to plánujem, mnohí ľudia si tu myslia, že všetci tí influenceri, youtuberi, tiktokeri a dačo, že to sú proste, že darmožáci, som že oni nič nerobia, nič nerobia a berú love. Iba tiktokeri. Aj tiktoker ale musí dať čo to nemyslím teraz, že priamo, že akýby na teba, ale mnoho ľudí si to myslí, že nič nerobia, vieš. Aj TikToker robí, že musí točiť to také úplne akože easy. Chápem. Hlavne, predstav si, že si fakt, že akože predstav si, že si fakt nejaký youtuber, jeden z najlepších, dajme tomu na Slovensku, hej. Ale nie, skúsi to reálne predstaviť, že akože, čo si myslíš, že to obnáša všetko? To väčšina ľudí spomňa, takých bežných, čo sa s tým nestretli. Ja rozumiem, že celý deň to nedokážu predstaviť, čo to všetko obnáša. Aj musí to byť náročné, neverím, že jasné, nie, akože každý deň vymyslí nejaké video, natočiť to, postrihať to, dať to, proste tam je strašne veľa vecí. Postaviť sa za to a obhájiť si to, vieš. Že ty dávaš svoju tvár, svoj prdel dávaš na obraz a hlavne si musíš za tým stáť, za tým názorom. A hlavne, kámo, si predstav, že tá doba je taká, že tí tvoji followeri od teba chcú toho kontentu, akoby, že čím viacej. A teraz tí youtuberi, dajme tomu, že si povie, že OK, aspoň jedno video týždenne. Niektorí dávajú oveľa väčšie bomby, niektorí chodia 3, 4, ja neviem, akože rôzne, každý to má inak. Ano. Ale teraz si zober, že ty musíš ako keby, že dlhodobo tvoriť obsah a ten obsah musí byť vždy nejakým spôsobom relevantný pre tých ľudí, lebo keď raz začneš proste pičovať, tak tí ľudia proste nebudú zosledovať ďalej. Tak keby musíš držať tú pozornosť tých ľudí a to podľa mňa nie je jednoduché a preto to aj nevie robiť úplne každý. Tak díky Dragan za spoluprácu. Ja ďakujem, chlapci. Nemáš za čo, však... Faktúrku pošlem potom, hej. Faktúrku pošleme ti slep cez tvár. Krčme najbližšie, keď sa zretneme. Dám ti kredity. Hey. Ale tak aspoň pivko by si mohol zobrať. Si pil? Mohol. Si pil ti pivko. Ja som dostal vodu, čo? Ja ty si bol autom. Si dostal vodu, čo? Tvoja vina, že si bol autom. Dobre. Nie, som nestiel. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj chlapci. Čaute. Čau.